príležitosti završenia projektu revitalizácie verejných priestranstí v našom meste s príznačným názvom Zlepšujeme život Zvolenčanom. Skôr ako odozdám slovo našim vzácnym hosťom, z ktorých každý nesie svoju mieru zodpovednosti za úspech tohto projektu, rád by som ich medzi nami privítal a predstavil. V prvom rade vítam medzi nami pána poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, pána Jána Senka. Vítam tiež predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja pána Vladimíra Maňku. Za realizátora stavebných prác vítam pána riaditeľa závodu Zvolen akciovej spoločnosti Doprastav, pána Mareka Alčenáša. Za investora, ktorým bolo mesto Zvolen, vítam pána primátora mesta Zvolen, pána Miroslava Kusejna. Tiež zástupcu primátora mesta Zvolen a poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja pána Juraja Družbackého. Zástupkyňu primátora mesta Zvolen pani Albertu Staníkovú. A vítam tiež všetky prítomné pani poslankyne a pánov poslancov mestského zastupiteľstva vo Zvolene. Teraz by som už poprosil o pár slov k významu a rozsahu projektu pána primátora mesta Zvolen, Miroslava Kusejna. Ďakujem pekne za slovo, milé dámy, vážení páni, milí hostia, milí priatelia. Projekt Zlepšujeme život Zvolenčanov nadväzuje na prvú a druhú etapu rekonštrukcie námestia SNP vo Zvolene, ktoré sme úspešne zvládli. Tento projekt bol financovaný z prostriedkov štrukturálnych fondov v celkovej výške asi 1 090 000 eur. Mesto Zvolen prispelo čiastkou 270 000 eur. Dovolte mi, aby som sa poďakoval všetkým, ktorí prispeli k tomu, že dnes tu môžeme stáť. Jednak mojim kolegom, pracovníkom mestského úradu, ďalej poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí tento projekt odsúhlasili, projekčnej kancelárii, vyššiemu územnému celku, štátnym inštitúciám, ale aj našim dodávateľom a subdodávateľom. Myslím si, že odviedli naozaj perfektnú, kvalitnú prácu a že tento projekt bude slúžiť Zvolenčanom. Obsahoval 3 stavby, prezentáciu archeologických nálezov pri kostole svätej Alžbety, park plukovníka Domana a tehelnú uličku, najfrekventovanejšiu uličku, ktorá vedie od námestia smerom k poliklinike. V budúcnosti nás čaká ešte rekonštrukcia parku Ľudovita Štúra, ktorá bude vyvolanou investíciou spoločnosti VAV Invest. My sme už tento rok začali s výmenou vodovodných potrubí, ktoré už boli v zlom technickom stave, tak aby sme pripravili predpoklad preto, aby mohli naši dodávateľi a naši partneri toto dielo dokončiť budúci rok. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prijali pozvanie a teším sa, že toto dielo je ukončené a môže slúžiť Zvolenčanom. Ďakujem pekne. Ďakujem pánovi primátorovi. Za realizátora stavebných prác poprosím pár slov pána riaditeľa závodu Zvolen akciovej spoločnosti Doprastav, pána Mareka Alčenáša. Vážený pán predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, vážený pán primátor, vážení hostia, milí Zvolenčania. Ako občan tohto mesta sa veľmi teším, že sme sa tu stretli pri tejto príjemnej udalosti odozdať do užívania dielo, ktoré má príznačný názov Zlepšujeme život Zvolenčanom. A touto cestou by som chcel na začiatku poďakovať hlavne predstaviteľom a zástupcom mesta za ich neustálú snahu o jeho rozvoj, skrášlenie a hlavne zlepšenie kvality bývania jeho obyvateľov. A ďakujem aj ako riaditeľ spoločnosti Doprastav vo Zvolene, že sme dostali šancu realizovať toto dielo a hlavne dať prácu našim zamestnancom, našim ľuďom a firmám z nášho regiónu. Samotná realizácia, ako bolo spomínané, bola rozdelená na 3 časti, pričom realizáciu Tehelnej ulice a parku plukovníka Alexandra Domana bola odozdaná návštevníkom, ale aj hlavne obyvateľom mesta koncom minulého roku. Rekonštrukciou Tehelnej ulice
sa zlepšilo prepojenie s centrálnou mestskou zónou. Na svoje si prídu hlavne peši, pretože tam vznikla pešia zóna dotvorená drobnou architektúrou. Miestna komunikácia dostala novú kanalizáciu, nové osvetlenie a samozrejme konštrukcie nové miestnej komunikácie, tie vozovky s novým asfaltovým krytom. V parku Alexandra Domana tam si prídu na svoje hlavne naši najmenší a najmladší spoluobyvatelia, pretože im pribudli nové dve detské ihriska, jedno multifunkčné pre loptové hry. Atraktivitu tohto miesta, tohto parku znásobí nové osvetlenie, fortifikácie a samotnej bašty. Čas A, kde sa dneska nachádzame, je obnova a prezentácia archeologických nálezov pri kostole svätej Alžbety na námestí Slovenského národného povstania je daná do užívania práve dnes. A projektant zhodnotil toto cenné územie náznakovou prezentáciou torzálnej architektúry, ktorá sa nachádza za mojím chrbtom z južnej strany. Je to hlavne kaplnka Božieho tela, špitalský komplex a zo severnej strany radnica. Dominantom tohto územia je samozrejme kostol katolícky s vežou, pribudli nové zelené plochy na úkor spevnených ploch, mobiliér nový, lavičky, chodníky, divadelná ulica sa zrekonštruovala. Takže nás to teší, že sme mohli zrealizovať toto dielo a na záver by som chcel, dámy a páni, povedať, že Doprastav sa teší, že môže realizovať takéto stavby na území mesta Zvolen a tým pádom prispieva k tomu, aby mesto Zvolen bolo opäť pre svojich obyvateľov, ale aj návštevníkov atraktívnejšie. Na záver chcem len vysloviť želanie, aby takýchto projektov bolo stále viac a držím palce mestu Zvolen, lebo stále je čo zlepšovať. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Svoju neoddeliteľnú úlohu v projekte zohral aj Banskobystrický samosprávny kraj. Preto odovzdávam slovo aj jeho pánovi predsedovi, pánovi Vladimírovi Maňkovi. Milí priatelia, neviem, či to bolo už rok aj tri štvrte, keď sa mi dostal na stôl zoznam všetkých akcií, ktoré budú financované z európskych fondov, aby zlepšili kvalitu obyvateľov našich miest a obcí. A vtedy som aj pánovi primátorovi telefonoval, bolo to myslím ešte tesne pred voľbami, pán primátor, že peniaze zvolenčania dostanú. A sám som sa veľmi tešil a musím to sledovať, že naozaj sa snažíte. Ja chcem sa poďakovať vedeniu mesta, ale aj poslankyňam, poslancom mestského zastupiteľstva. Naozaj sa snažíte, aby Zvolen bol krajší a príjemnejší pre život obyvateľov. Aj keď posledné mesiace sme troška stresovali obyvateľov, viete dobre, najprv sme ako samosprávny kraj robili most pod zámok smerom na Môťovú a nemohli sme robiť ďalší most, lebo keby sme odstavili dva mosty, tak by to Zvolen nezvládol. Teraz sme dokončili druhý, robíme cestu až cez Očovú až po Detvu. To znamená, naozaj sa tu buduje, aj keď je ešte samozrejme čo zlepšovať. Keď sa tak na vás pozerám, tak vidím samých ľudí známych, ktorí pri všetkom tomto boli. Aj keď sme začali robiť námestie, tak aj pán farár Podlesný, je tu aj pán katolícky dekán, s ktorými sa stretávame a verím tomu, že sa stretneme znova o nejaký mesiac, decembri, aby sme bilancovali zase tento rok a verím, že budeme bilancovať pozitívne. A ja keď som sem išiel od mosta, ktorý sme pred chvíľkou otvárali, tak som vlastne tam stretol aj pána inžiniera Maciaka, ktorý je šéfom Betamontu a vtedy som si spomenul na to, že ako sme začínali budovať toto námestie a sme si povedali, že urobme tu aj optické vlákna vo Zvolene, urobme tu infokiosk, ale nemali sme peniaze, tak som telefonoval vtedy pánovi Maciakovi a som sa pýtal, Ondrej, nemáš nejak sponzorský kilometr chráničky, ktorú by sme položili pod námestie a potom by sme tam mohli vtiahnuť optické vlákna? A on o dva dní dovliekol kilometr chráničky, ktoré bolo to nákladné finančne a nám to daroval. A tým chcem povedať, že naozaj všetci pomáhajú tým, ktorí si to zaslúžia. A Zvolenčania si to zaslúžia a ja som veľmi rád, že sú tu ľudia, ktorí naozaj im pomáhajú. Držím vám palce. Sem tam večer sa s manželkou idem prejsť, ja sledujem toto všetko a si to pozerám a teším sa, že Zvolen je stále krajší a krajší.
Ďakujem pekne. A v tejto chvíli už poprosím pánov rečníkov, aby pristúpili k samotnému aktu prestihnutia pásky a symbolickému sprístupnenia zakonštovaných priestorov. Ďakujem pekne. Myslím, že to završenie úsilia stojí za potlesk. A v tejto chvíli pozývam všetkých, ktorí majú záujem na prechádzku mestom po ďalších častiach zrealizovaného projektu. Takže nech sa vám páči.